Veľký vzor ako Fabio. Čo ti dáva? Teta pochválila. Nazdar, toto je nové video. Zase som nejak nepostoval, ten môj kanál je taký nepravidelný celkom, ale napadlo mi, že by som mal natočiť len také videjko z pojazdu v uliciach, zase nejaké schody, nejaké srandy. Nazvem to iba taký tréning, aby som doma nesedel. Na hlave mám vianočnú čiapku a na bike som vlastne nahodil svetilka, len to zatiaľ nevidno. Je deň pred Vianocami, tak troška vianočná nálada, aj keď snehu nie je. Celkom je aj teplo. A tak niečo z toho vymyslím. Daj like a odber a letím na to. Ty kokso. OK, švika to. Toto je viličko, troška sketchy, dá sa to. Neviem, či som niekedy skúšal taký bunny hop hore na zjazďaku, vyskúšam teraz. Dosť na pohodu. Tu si dám taký jeden dropík, keď dúfam, že to nepokazím. OK. Wow. Boha do perinky, zjazďak, výhoda. Pre tých, čo reálne zaujíma, čo natáčam, tak kľudne napíš do komentu, aké videá by si odo mňa chcel, lebo ako mám v pláne to rozbehnúť už asi posledného pol roka, len nejak sa neviem k tomu dokopať, ale každý nápad na video, aký mi napíšete, tak proste pomôže. No, skúsim takú srandu, že toto preskočím tam na flat. Dlho som to nerobil, doraz pravdepodobne vzadu dám určite, ale mohlo by to byť celkom v pohode. Ty kokos! No tak to nebolo úplne ideálne. To určite bolo počuť na kamere. Úprimne, mne sa zdalo hneď, ako som išiel z baráku, že ty kokos nejak dobrdí to odpruženie. Naposledy sme boli v Bratislave natáčať reel, schody a je dosť možno, že mi to podfúklo, lebo čo ti dá, toto bolo. Toto bol strašný doraz. Nejaký taxikár tam na mňa trúbil, neviem kto to bol, či ma poznal, alebo sa mu len páčilo, že nejak existujem. Ako vyzerám. Tak nejak takto, akože tá čapica je menšia o dosť, ale tak funguje to. Pri mne chýbajú mi trocha tie časy, keď sme chodili ako banda skoro každý deň na bike. Bolo jedno kde, čo sme robili, ale vždycky to malo niečo do seba, vždycky to bola sranda. Kámo, akorát keď to skúmam, tak asi sa mi otrhla čiapka. Hej, mal som ju otrhnutú, vlastne mne to drží na lepiacich páskach a vpredu mám len jedno, tak asi ako fúka vietor, keď idem, tak mi to proste otrhlo. Povedz niečo do vlogu. Do vlogu, že Marek Racer je ten najlepší biker z mesta. Poznáme sa, že neviem koľko. A je to môj veľký vzor ako Fabio. Čo ti dáva? Dobre, content. Ako Fabio Wibner, Tak, díky. Nevadí. Ako tu máš perspektný mulet. Díky. To je Elko, čo? Funguje to, hej, Elko mulet. Taký doraz som dal, keď som išiel, som dropal takú srandu. Taký doraz som dal vpredu. Dám nejakú hečo? Daj. Dobre. Uvidíme sa. Čau. Serus. Čaute. No, to bolo také biedné, ale tunak by som mal fest plán, že to tu aj nejak pogepovať. Ak nebudem z toho docikaný takzvané, tak by som to chcel pogepovať. Ale ešte predtým idem ďalej, lebo sa mi tu potom nebude chcieť vracať. Tu rýchlo prejdem, nenápadne.
No, OK. Jen dropík na flat. Však lebo na flat nezaškodí, nikdy nie. Myslím, že pohoda. Myslím si, že by som mohol zasvietiť už to je asi jedno. A iba tak si zidem. Alebo aj takto sa dá. A to mi rýchlo napadlo. OK. A vyšlo to pekne. No, tu by som chcel vyslať ten double. Či to teraz nepôjde po schodoch, prosím. Yes. Nevadí. Here we go. OK. Teraz kto koho kopíruje? Ja autobus alebo autobus mňa? Majte sa. Aj vám. Škoda, že toto nemám natočené, ale teta pochválila, že to mám krásne. Tam bol taký malý chlapec za mňou, že mu sa to mimoriadne páčilo. Ja sa povedal, že kvôli tomu toto aj robím, aby proste ľudia mali radosť aj naokolo z toho. Tento road gap. Fú, neviem, či to vidíte aj na kamere, ale hýbe sa to totálne, no už sa rozpadáva, chcelo by to fixnúť. Čo je zaujímavé, vypla sa mi GoPročka tým, že sa akože vybila, ale teraz keď som ju zapol, tak mám 12%. Tak to vidím na posledný manuál, tu dole kopcom. A asi to bude všetko z tohto videa. Potom ešte dám nejaký záber z telefónu. Skoro. Čau. Čaute. Santa Martinsky. OK, takže vybila sa mi GoPročka už úplne. Presunul som sa tu na pump track. Som si natočil iba pár záberov na bike. A toto je všetko z tohto videa. Daj like a odber. A vidíme sa v ďalšom videa. Čau.